Dobrý deň. Ak už sa vám stala dopravná nehoda alebo škodová udalosť a z druhou stranou ste sa dohodli, kto je vinník, kto poškodený, treba o tom spísať správu o nehode. Je to takýto papier, niekedy býva aj farebný, my máme tento čierno-biely. Dôležité veci pri vyplňaní je miesto a čas dopravnej nehody, ďalej označiť, kto je vinník, kto poškodený, jedno či to bude vozidlo A alebo vozidlo B. Hlavne netreba zabudnúť na vyplnenie údajov, meno, priezvisko, prípadne firma, ďalej telefónny kontakt, údaje o vozidle, názov poisťovne aj s číslom na zelenej karte. Najdôležitejšou časťou je spodná časť, kde treba vyznačiť, kto je vinník, kto poškodený. Niektoré správy o nehode majú aj také malé štvorčeky na konci, kde je napísané nehodu zavinil vodič A, nehodu zavinil vodič B. Ak to tam nie je, jednoducho to tam napíšte, nehodu zavinil vodič vozidla A, nehodu alebo teda poškodený je vozidlo B. Podpisy, jednu správu si nechávate vy, jednu vezme tá druhá strana.